Pozerávate reality show? Ako kedy? Niekedy hej, niekedy nie. Čiže nie je pravidelné? No nie, nie tak pravidelné. A prečo to pozerávate? Čo v tom hľadáte? Zábavu? Neviem, od nudy niekedy, keď je niečo v televízore, tak pozrieme, ale inak neviem. Aj sa o tom informujete nejako viac v novinách? Ani nie. Niekedy, keď pozrieme niečo, tam je také, tak možno, ale nejako nie, že by som to vyhľadával. Uh-huh. Sledujete reality show? Aj. Uh-huh. Popri inom aj reality show. A pravidelne? Nevynecháte ani jeden deň? Nie, pravidelne nie. Nie je to pre mňa, že to musí byť, ale popozerám to. Uh-huh. A pozerávate to pre zábavu alebo iný dôvod? Niekedy ma zaujíma, že kde až ľudská hlúposť dosiahne. Lebo napríklad teraz tá farma, ja neviem, takto sa ísť zosmiešniť do sveta, ja by som asi nešla. A nevidím, že by moje deti sa o také dačo trhali tiež. Lebo to je také doslovne vysmech. Že ja by som sa tam zabíjala a čo ja viem, čo kvôli peniazom, peniaze sa dajú zarobiť aj poctivejšie. Nie tým, že niekomu budem podrážať nohy. Takže asi tak. Aj čítavate v novinách o týchto show, že sledujete osudy tých ľudí, ktorí tam vystupujú? Nie, ja málo kupujem noviny, pretože televízne noviny mám aj v televízii a mám to hneď z prvej ruky, takže nepotrebujem to duplovať nejakými novinami. Časopisy si zvyknem kúpiť, ale skôr taký nejaký bulvar. Mm-hmm. Že nie odborné časopisy, to už ja nepotrebujem. Takže. Pozerávate reality show? Ja moc nie, je to taká také programy, ktoré moc ma nezaujímajú, pretože tam sa väčšinou len propaguje systém života. Poviem vám to takto. Ľudia si mladí myslia, že musia mať všetko ako tí, ktorí mali 65 rokov, alebo 60 rokov musia mať dom hneď, veľ dobré auto, majetok. A nevidia za tým prácu. Oni vidia za tým niečo iné, možná v televízii ukazujú, ako sa ľudia majú dobre, ale prácu neukazujú. Nie? Nikto si nechce oceniť tú prácu tých drobných ľudí, proste, že to je základ tej pyramidy, na ktorej tí bohatí na vrchu stoja. Len tak k tomu. Čiže vôbec nesledujete nejaké spevacké súťaže, talentové? Nie. Nie. Nie, ani súťaže krásy, pretože podľa mňa každá žena je krásna. Či je mladá, stará, každý vek a ženy v každom veku sú niečím krásne a pekné. Pozerávate reality show? Áno, pozerávame, no. Jednu konkrétnu, alebo všetky, ktoré teraz bežia? Všetky si pozriem, no. Všetky tieto seriály, kadiaké pozerávame. Aj s manželom. To ešte smiace zaujímajú ako mňa seriály. A tieto reality show pozerávate pravidelne, že nevinne? Nie, lebo aj deti musím vnúčence opatrovať. Tak keď je čas, tak si pozriem volačo. A tak televízii. Pozerávate reality show? Áno, pozerávam. Celkom sa mi to páči. Má to svoje pozadie, dá sa na tom aj zasmiať, aj poučiť sa, čo sa treba. Čiže pozerávate to viac menej pre zábavu, hej? Áno. A aj sledujete osudy tých ľudí, ktorí sú v tých reality show? Pokiaľ sa dajú a sú dostupné prostriedky, tak áno, ale že by som nejak extra vycestoval za tým vzhľadom na môj vek, je už nie je veľmi priateľné. A čítate o nich napríklad v novinách? Pravda, že to ma zaujíma všetko. A musíte to pozerať pravidelne, nevynecháte ani jeden deň? Tak pokiaľ sa mi dá, tak pravidelne, no ale keď je niekde človek preč, tak musí sa prispôsobiť danej situácii. Sledujete reality show? No, niektoré. A čo vás, prečo to sledujete? Kvôli zábave? No, niekedy, alebo keď sa nudím. A sledujete aj osudy tých ľudí, že zisťujete si o tom viac, napríklad v novinách, čítate? No, hej. Áno. Sledujete reality show? Nie. Prečo? Nemám to rád. Ani ste to nikdy nepozerávali? Možno keď som bol mladší, tak
Možno, hej, keď som mal 18-17, tak hej, ale teraz vôbec. Čo sa vám na tom nepáči? Neviem, tí ľudia, prístup, charakter, neviem, vôbec to nesledujem, nemám to rád. Sledujete reality show? Nie. Nie. Prečo? Čo sa vám na nich nepáči? Tak nemám čas na to, neviem, nesledujem. Ani predtým, keď ste boli mladší a ste nepozerávali? Tak tedy, hej, ale tak neviem. Teraz už ani nie. Sledujete reality show? Nie. Ani ste nikdy nepozerávali? Videl som tie prvé, tie, čo začínali, ale teraz ma to nejak nezaujíma. A prečo? A máte na to nejakú kritiku alebo tak? Tak ľudia sa môžu aj ináč zviditeľniť ako v reality show, takže neviem, nejak ma to nezaujíma.